V nasledujúcom videu si ukážeme princípy online testovania žiakov na stránke www.programalf.sk. Ak chcete priradiť test alebo dokument žiakom, stlačte tlačidlo Prirať žiakom. Otvorí sa nám okno, v ktorom najskôr vyberieme predmet, potom priradíme žiakov. Vyberieme napríklad triedu 1. A, zvolíme Označ všetko, Prirať. V ďalších nastaveniach môžeme zvoliť, či má byť test prístupný pre žiakov len v istom časovom intervale, či môže žiak spustiť test aj viackrát, či sa pri riešení testu majú zobrazovať správne riešenia úloh a či majú byť úlohy testu zobrazené v náhodnom poradí. Takto pridelený test dáme uložiť. Žiak sa prihlasuje cez internetovú stránku školy. Zvolí si triedu, svoje meno a prípadne heslo. Zobrazí sa mu zoznam testov, ktoré mu pridelili jednotliví učitelia. Keď sa rieši test, stlačí zelené tlačidlo vpravo. Ak si chceme prezerať výsledky žiackych testov, stlačíme linku Online testovanie vľavo a zobrazí sa nám zoznam všetkých pridelených testov. Po kliknutí na daný test sa zobrazia výsledky žiakov. Keď chceme zmeniť parametre testu alebo zmeniť priradených žiakov, stlačíme žlté tlačidlo. Keď test zmažeme cez červený krížik, zmažú sa len priradenia žiakom a ich doterajšie výsledky. Test samotný naďalej zostáva v databáze. Žiakom je možné priraďovať nielen testy, ale aj ľubovoľné dokumenty na štúdium. V tom prípade program samozrejme nevyhodnocuje počet bodov a úspešnosť, ale len stĺpec absolvoval, v ktorom je zaznačené, či si žiak daný dokument stiahol. Každý učiteľ má právo nastavovať a meniť heslá žiakom. V záložke Administrácia žiakov si môžeme zvoliť triedu a jednotlivé heslá nastaviť cez Premenuj žiaka, zmeň heslo, alebo môžeme nastaviť jednotné heslo pre celú triedu cez Nastav jednotné heslo. Prajeme vám úspešnú prácu s online testovaním žiakov.